Myslím, že občania Starého Mesta by mi dali za pravdu v tom, že asi najväčší problém je transparentnosť a čistota politiky na miestnom úrade. Ale ak sa tu chceme cítiť ako doma a chceme byť hrdí na našu mestskú časť, patrí k tomu aj tá čistota na uliciach. Ja považujem za nepripustné, aby tí, ktorí upozorňujú na neporiadok, boli občania a nie tí, ktorých si za to platíme, teda inšpektori. Mám svoj projekt aj na tieto témy, ako aj na tému nedisciplinovaných psíčkarov, ale o tom niekedy inokedy. Možno to, čo chcem ako kandidátka na starostku Starého Mesta dosiahnuť, by sa dalo zhrnúť do 4 slov. Čisté ulice, ale aj čisté ruky. No a ja k tomu ponúkam aj moje čisté úmysly.